situácii, v akej sme a teda dúfame, že Romanovi sa polepší. A začneme voľbou zástupcu starostu. Chcete niekoho navrhnúť? My sme sa interne dohodli, že teda zástupcom starostu by som sa stala ja. Tak neviem, či chcete k tomu niekto vyjadriť, alebo či dáme rovno hlasovať. Dáme hlasovať. Tak môžeme hlasovať. Kto je za to, aby sa Alena Dubanová stala zástupcom starostu? Takže 3 za, 1 sa zdržal. A tým pádom môžeme dať hlasovať aj za program. Respektíve to mal by asi preto. Takže programom prvým bodom je určenie a voľba zástupcov starostu obce, druhým bodom je schválenie záverečného účtu obce za rok 2023 a tretím bodom je rôzne. Tak to bol aj doručený program, takže dávam hlasovať, kto je za takéto poradie programu. No a môžeme prejsť k bodu číslo 2, schválenie... Takže za zapisovateľku by som určila Emíliu Vávrovú a za overovateľov, neviem, kto bol naposledy. Myslím, že vy ste boli. Krátko Horvát bol. Tak môžeme Jožka Krchnáka a Daniela Dubravca. Takže druhým bodom schválenie záverečného účtu obce za rok 2023. Myslím si, že ten záverečný účet bol zverejnený, čiže to asi netreba celý čítať. Aj si ho všetci dostali nejaké námietky k tomu alebo pripomienky. Nemám záver. K tomuto stanovisku ešte by sme prečítali. Stanovisko. Aj stanovisko niečo bolo zverejnené, takže prečítame. Tak záver môžem prečítať. Stanoviska kontrolórky k návrhu záverečného účtu obce Dlhá za rok 2023. Návrh záverečného účtu obce Dlhá za rok 2023 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa paragrafu 16 odsek 5 citovaného zákona. Návrh záverečného účtu obce Dlhá za rok 2023 v zmysle paragrafu 9 odsek 2 zákona o obecnom zriadení a paragrafu 16 odsek 9 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy bol zverejnený najmenej na 15 dní na úradnej tabuli obce a na webovom sídle obce. Riadna účtovná závierka za rok 2023 a hospodárenie obce za rok 2023 v súlade s paragrafom 9 odsek 4 zákona o obecnom zriadení a paragraf 16 odsek 3 zákona o rozpočtovaných pravidlách územnej samosprávy sa overuje auditorom. V mysle paragrafu 16 odsek 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy odporúčam obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu obce Dlhá za rok 2023 výrokom. Celoročné hospodárenie schvaľuje bez výhrad. Takže obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavného kontrolóra a stanovisko k záverečnému účtu za rok 2023 a obecné zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 42 321,83 eur. Za toto môžeme dať hlasovať. Kto je za takéto návrh uznesenia, ktoré som práve prečítala? Môžeme prejsť k bodu číslo 3, a to je rôzne. Na obecný úrad boli doručené 2 žiadosti. Prvú žiadosť donieslo polovné združenie Lúčky Dlhá. Žiadosť o prenájom kabín to je Dlhá. Vážený starosta, vážení poslanci, polovné združenie Lúčky Dlhá vás žiada o prenájom kabín to je Dlhá na obdobie 9 rokov. Uvedený priestor by sme chceli využívať za účelom, kde by sme mali priestor na schôdze a spoločné aktivity polovného zboru. Sme organizácia, ktorá pôsobí v katastri obce Dlhá a plní povinnosti v zmysle zákona 274 z 2009 zbierky zákona o poľovníctve a zároveň prezentuje obec Dlhá.
Naša predstava by zahrňala nájom v čiastke 100 € na rok a podielala by sa na poplatkoch celej spotreby elektrickej energie a vody v uvedenej budove spotrebovanej aj na akciách, ktoré by tam boli poriadané obcov. Ponúkame spoluprácu pri aktivitách, ktoré by na ihrisku poriadala obec Tlha a raz v roku, to je k 1.6., by sme zabezpečili akciu MDD spoločnú s osvetou polovníctva. Na základné vybavenie vopred ďakujeme. Lovu a lesu zdar. Podpísaný Dušan Matovič. Tak neviem, či chceš k tomu aj niečo povedať, alebo či len... Však prečítaj druhú žiadosť, aká tam je, tam sa niečo menilo, že niekto tam chce s nami byť. Nejaké polovné združenie, aby sme si chceli prinajať toto za účelom nejakých schôdzi, lebo nemáme teda svoj nejaký objekt, ale teda využívali sme to možno 3-4 krát do roka, viac nie. Záleží teda na obci, na zastupiteľstve, na vás, či nás tam budete súhlasiť, lebo niečo, že sa dozvedeli, že teda ešte niekto chce niečo robiť. Tak môžeme to rovno spojiť. Teda je tu ešte jedna žiadosť za spoločnosť TK Mont. Žiadosť o prenájom priestoru pre účely otvorenia bufetu. Týmto listom by som rád požiadal o schválenie prenájmu obecného priestoru na ihrisku za účelom otvorenia bufetu na mesiace jún až september vrátane. Za vybavenie mojej žiadosti vopred ďakujem. S pozdravom Tomáš Kozmal. Tomáš, môžeš povedať, čo máš v pláne? Tak na pláne to je vlastne bufet na 4 mesiace, jún až september a v podstate pánom starostom som bol rozhodnutý, že na čas jedna bude teda pre polovníkov a druhú časť by som si teda zobral ja, s tým, že energie by sme si nejako potom rozhodli sa, dohodli a teda stále, takže Okay. je to plán rámci pohodlí. Či ste v pohode s tým, že tam budú oni, ja neviem, či vy ste v pohode s tým, že by tam boli oni, že či ste navzájom ešte v podstate v pohode, že... Akože my súhlasíme s tým ako polovné združenie, lebo tam, kde to on chce teda, a kde by to prevádzkovalo, nezavadzá, keby tam boli tie vecka otvorené, teda bolo by dobre, keby tam bol nejaký kľúčik, teda nech to je stále zamknuté, a keby teda sa potrebovali, nech sa odomknú, nech tam nikto nechodí, a teda keby ste nám to nejak schválili na to obdobie 9 rokov, čo nám teda ešte plynie ten polovný revír, my sme tam aj nejaké teda opravy chceli spraviť, či by sme mohli nejak vymalovať, možno nejaké okná, dvere také lepšie, čo by sme tam dali len do tej miestnosti a teda uvidíme potom. A s pánom sa dohodneme teda na tej splátke, na tej elektrickej energie. S tým, že by sme si teda za polovníkov teraz hovorím, že sme tam samostatne elektromer spravili, aby sme neobmedzovali, lebo ty tam budeš mať väčšiu spotrebu možno počas 1 mesiaca, my by sme tie priestory, ktoré sú tie dva isté, či by sme tam dali samostatne elektromer a my tú elektriku by sme si priamo spálili, ktorú si spálime zaplatíme, plus by sme sa podielali na nejakom poplatku za elektromer. Takže v skutočnosti, pokiaľ by sme napríklad my zabudali nejaké ohrievač, čo dať, a zabudneme tam našou vinou, tak mali by sme samostatný elektromer, takže bol by elektromer celkový, čo je celková spotreba a ten náš priestor, kde by sme mali ako tie prenajatí, by sme si dali do istý čas malý elektromer, aby sme čisto spotrebu, ktorú je pre nás. Aby sme sa potom my niekedy časom nehádali, že teda má väčšia menšia spotreba. Takže mali by to jasné pravidlá a možno tam dve spoločnosti tam môžu normálne fungovať. Tak chceli by sme tam teda počasie aj nejaký mrazák dať, možno, že tam, možno, že niekde inde. No. A teda to máme takú jedinú veľkú položku, lebo hovorím, my 2-3 krát, možno do roka, keď 5 krát. No. A teda keby ste nám to schválili, tak sme teda, nie že ochotní, ale tak chceli sme aj pomôcť obci nejakými akciami a akciou, a nejakým gulášom, keď tam bola akcia, to problém nie, ako pre nás niečo pomôcť a tak. Práve prezentovať aj obci to polovníctvo, čo vôbec riešime. Opäť sme sa chceli ešte opýtať, keď sme tam aj ten mrazák dali, že či by sme mohli chodiť po tom ihrisku, ale to už bolo také všelijaké, že sme to nerozbili, lebo máme tam ešte nejaký priestor, že by sme ho mohli dať inde. Ale už nech to máme všetko na kopu. To by skôr bolo vrchom, ne? Vrchom by nebolo lepšie pre vás. A tam je dosť hliny z tej strany, tam by sa spravil taký zjazd. Tam sa navozí hlina, spraví sa zjazd a chodili by ste vrchom. Po ten ihrisku by nebolo, to bolo dobre. Tam vrchom neviem, či to nie je ústavné, alebo čo, ale počujem, dohodne sa. Tam, kde máme ten sklad, tam ťa my skrátim. Ak by ste nám o tom vôbec pomohli, keď natiahnuť elektriku, aspoň teda... A zase by to bolo pod elektromer. Môžeme byť samostatný elektromer, polovníci. Čo si my zafinancujeme teda samozrejme. To by problém nebol, akurát my budeme potrebovať raz ročne prístup ku kabínam, lebo budeme možno zase robiť futbal, ten hodový, jak sme robili minulý rok. Uvidíme, aké bude počasie a tak. Tam k tým, tam vzadu, tí zadné kabínky, čo sa tam prezlekali, tam boli dresy. To je úplne bez problémov, to je vzadu. Dobre, tak ja som za akože...
počkaj, aj kabinky sú tam. To je vzadu, tam sú. Takže tam nie som To už už tejto- samostatná pre nás. Tu je úplne vzadu. To Tam môžete je to používať, to by pristavené, sme sú len... tie kabiny, nie? Tejto To je tam z toho zasadačke, tejto počtu. našej zasadačky by to teda nebolo. Nie. A teda chceli sme sa potom aj opýtať, že či by sme to mohli teda nejakú, tam je nejaká Taká drevená. Tatranské obchody, nejaká prístava, čo drevená záclona. A teda, že by sa to vymalovalo a časom, možno, že rok, dva, že by sme tam aj nejaké okno dali, že to taká položka, ne? A nejaké teda také lepšie dvere, bezpečnostné. Tak si myslím, že keď budete vylepšovať, tak to Trofej nebudú mať závisí. nikto voči Ako tak, tomu. my ako podobné združenie nejaký- moc perez nemáme, ale teda ne, to Jasné. myslím si, že tak nebol problém. Ja som zase navrhoval, že by som to mohol spredu vymalovať sa na bielo, teda by to... Tak môžeš aj zasadačku potom vymalovať, no. Ale myslím ako ten Ale objekt. akože, No, keby tak. ste nám to schválili, my sa tuto s pánom teda Dohodneme sa. nejako na tom financovaní aj toho všetkého. A teda akože je to úplne, ten náš príspevok do obcie je teda minimálny, ale teda Ale môžeme ho zrušiť, nie? Tých 100 eur. nemusíme Môžeme dať akože- nemusíme to Môžeme rušiť. za to spraviť tam nejaké veci. Nemusíme to rušiť, máme to takto schválené aj teda od členov. Jedná sa to, že bude mať samostatný elektromer, on bude mať samostatnú spotrebu tým pádom a potom by sme si ten mrazák tam dané, jak to tam je, jak máme ten... Aj teda na nejakom takomto futbale není problém tam spraviť, keď tam má teda kamarát, my sme vôbec zarobili kšefty na nejaký bufet, tak my tam môžeme spraviť guláš, keď tam bude na tom cigánsku, premazané, nech si predaj ten guláš. To máš Teda, posečku. samozrejme, Je to vetkové dohody, obyvateľom nadarmo. nebudem sa tam hádať. Čo, tak sme to aj zaužívali a s Romanom bola aj taká dohoda, že by ste to teda robili, že ne vždycky sa nám podarí zabezpečiť všetko. Robíme to v pivnici, teda nechceme aj druhého človeka. Takéto akcie robíme 3-krát do roka. 3-krát do roka 15 kg masa na guláš. To nie je také strašné. Keď sa zrazíme auto. Dobre, dáme hlasovať. Teda, ako Akože ja som určite za to, ale ešte je tam taká vec, že ono v podstate obec, keď sa dá do prenajmu niečo, tak musí byť najprv vyvesený 15 dní zámer. O to ide, No, to je nám zo to nevadí. zákona. To len v pohode, nám to nevadí. Nám to nevadí. A Máme tam čas. musí byť teda všetko upresnené, aj nájom, aj všetko, čiže musíme sa dohodnúť presne, aby My by sme sme vedeli potrebovali tým zmluvu pádom spraviť okolo to a veci. od zajtra by sme to... No zmluva môže byť až potom. Tam je problém, ja som to pozerala v tom zákone, že ide o to, že najprv musí byť zámer vyvesený, ten musí byť 15 dní na úradnej tabuli a potom vlastne zastupiteľstvo to môže až schvaľovať. My teraz môžeme schváliť, že áno, vyvesíme zámer, alebo niečo také, hej, alebo predbežne sa môžeme dohodnúť, ono malo by byť zastupiteľstvo potom schváliť a vlastne následne na to sa robí zmluva. V tých kabinách sú časy veci podobné. Sú. A veľa vecí. No v tejto našej akurát... Ale to by sa presunulo, čo sa týka Hlavní sú futbalistov, by sa dalo presunúť aj do tej šatne, lebo tá šatna potom zostane tým pádom asi okolo. My v tom nevidíme problém, všetko podľa zákona vyvesiť. Tam akože teda, tam môžu byť nejaké námietky na to, ale tak myslím, že... Nie, to je len zámer. Tam nejde o to, že my nejdeme vyhlasovať nejakú ani verejnú súťaž, ani nič, že len ten zámer musí byť. Ale nie, lebo sú dva spôsoby. Verejná súťaž a potom priamy prenájom. A keď tu dáme priamy prenájom, tak sa nemôže už nikto prihlásiť, ten zámer musí byť zverejnený. Respektíve, aj keby sa akože niekto prihlásil, tak akože aj tak rozhodujeme potom. Podľa toho, kto by tam čo chcel. No. Takže ja neviem, tak dáme hlasovať za to, že by sme... No takto, ešte ten nájom asi musíme doriešiť. Čak oni si navrhli 100 eur, dobre, ja súhlasím. 100 eur ročne, akože není to nejaký problém a túto bufet. Plus energie teda než. Tak energie, ktorá tam obidva, že si budú proste platiť na to, sa To by boli všetky dohoduje. energie, počítam, že na poli, alebo neviem, ako to tam Tak podľa toho je. riešiť, keď tam budeme mať tie svoje hodiny, takže... Nájdeme model, že bude elektromer, budeme koľko, my si spolu sadneme a tak, aby nemal obec s tým žiadnu starosť, my dve spoločnosti to vykryjú, aby tam boli tie veci. Aj vodu napríklad, my si dáme samostatný vodomer, aby sme No, nemali... neviem, jak to vlastne to musí obec platiť, a my vám to budeme dávať, alebo my to budeme platiť. No, po obec To musí obec platiť. My to budeme Faktúra bude chodiť Elektrina. obci a Áno. podružné vy si budete mať Vy nám vystavíte faktúru, teda my ju zaplatíme ako združenie, lebo my tam tiež potrebujeme niečo mať. Alebo na základe zmluvy iba, nie? Však Keď bude dohodnuté. Môžeme na základe zmluvy alebo na základe faktúry. Keď sa to dá, že na základe zmluvy, tak budú mať termín na... No. Lenže oni aj tak nebudú vidieť výšku tej elektriky, takže ja im to budem... Môžeme dať to dávku. Nemôžeme. výšku elektriky približnú budú vidieť, lebo si pozrú elektromery si môžu odputiť teraz a vyrátajú si. Ako ja tam problém nevidím tam v tom, že... Tam, no, jasné. Pani zaplatila všetko už, čo bola predtým. No, dúfame, že nedostaneme sa do takého štádiu, jak predtým. No tak ja, ako len hovoríme, predtým sme akože mysleli, že tá pani dodnes nám dlhuje,
koľko, 1500? Okolo 500 eur to bolo tak je. dokopy. Ale dobre, my môžeme, keď bude 400. treba, tak aj zálohu platby, akože. Samozrejme, A potom to zúčtujeme. A nájdem nejaký spôsob, dáme to do zmluvy, dobre? No, takže zatiaľ asi sa dohodneme na tom, že od zajtra by sme vyvesili ten zámer, že to nejak To je pripravíme, dáme to zámer na aj úradnú, bufet. na obidvoje, ak s tým teda súhlasia všetci. Ja by som ešte k tomu bufet často mal som chcel, že aby to bolo nejaké v rámci, aby tam nebolo každý deň do polnoci, aby tam nebolo vykrikované. Aby to mal nejakú regulu. A cez víkendy do 10. No. Keď tam niekto zostane pri ohni, alebo čo, A dobre, však každý deň tam neostane, to je samozrejme, že raz za čas, tak to nie je až také. Len aby to nebolo pravidelno, že tam budeš mať do pol jednej otvorené a bude sa tam hulákať na celú deň. No strašno sa to do roboty, takže... Ja len hovorím, ako to sme si až rozprávali Tak spoločne. aby tam nejaký polovník sme odvolkali potom. Dobre, však nie každý deň. Raz za čas bude dúkať, tak Budete zavretí vnútri. A dobre, však raz za čas, keď to každý znese len, keď tam bola tá pani, tak to tam začínalo byť už pravidelné a už ma na dolnom konci pár ľudí zastavilo, že prečo to trpíme tak ako zase. Lebo ono sa to strašno nesie odtiaľ dole sem. Takže, ale ja si myslím, každý vie chvíľku strpeť, keď niekto sa tam bude baviť slušno, tak. Áno. Takže nie je nejak. Takže ešte akurát teda, aby som vedela, čo dať do toho zámeru, tak teda túto nájom odsúhlasujete im tých 100 eur ročne. A túto Tomáš. Tomáš, nech si povie, jak to bude vynášať. Dáme Že- 20% zo zisku, ne? Myslíte si, že to bude také ziskové? Na ten čas celý dá, za tie 4 mesiace. Ja si myslím, že to je len taký, ako? Čo nech dá, on takisto. Víš, 100 eur za rok plus energia. A keď si platí energie, ja by som bol aj za, však je to v rámci obci, tak netlačme z neho. Áno, akože ja som za to, že tam nedávať nájom, ani jedným, ani druhým nedávajme. zámna nemusíme dávať nájom, Nedávajme lebo nájom. obidvoje je dobré aj pre obec. Ale do zmluvy by sme mali niečo to aspoň všetko není to nikto Ale v cudzí, tej ale zmluve by ste to zmluva mali, nemôže myslím, že byť, aj jemu problém zmluva nemôže nemôže byť byť, zadarmo. áno, nemôže byť zadarmo, Dajme tých 100 eur, takže... takisto 100 eur, je to veľa? No. A jedné a druhý. Okay. A keď to slušno povie, tak to vymaluje. Asi za to netreba dávať hlasovať. Myslím, tam keďže ste sa zobrali na vedomie, dáme tam, že ten návrh toho nájme a zámer ho nespravíme. Ale on keď si to chcel Ja by som- otvoriť do júla, on stratí 2 týždne. No veď práve, Ja som to chcel preto teraz si myslím, on to chcel teraz preto, otvárať, že- lenže tam je o tú základnú lehotu, akože, no. Ja si preto aj myslím, že tam tých 100 eur je, lebo on tým pádom mal otvorený júl, august, september, 3 mesiace. No a keď to súhlasíme, poďme to dať tak, aby sme to odsúhlasili teraz. Nedá, No musí len to tam tam byť musí zverejné. byť, ten zámer musí byť 15 dní, to je zákon, hej. Predbežné to bolo. Tak môžeme dať hlasovať, že... Ja si myslím, že máš dočasné užívanie, keď niekto mať výhrady, tak to zastavím po 2 týždňoch. No nie, však, ale teda, keď budeš 2 týždne čakať, Zmluva môže byť teda až od no toho dobre, však zámeru. dáme dočasné užívanie, keď niekto má výhrady z ľudí voči tomu, no tak to potom zastavíme hotovo. Ale už dočasné to bude užívať. Spraví sa doma vetám, že dočasné to užívaš. Keď sa to tak dá? Nemôžeme? Keď sa to dá? Však ty si To neviem, akože ja si pozerala ten zákon, ale to tam není takto špecifikované, takže neviem vám na to odpovedať, hej. Ale akože som za to, že to otvoriť. To ja takisto. Tak to budeš zatiaľ malovať. No. Tak poďme hľadať riešenie, nehľadáme problémy. Tak môže to otvoriť na svoje triko neoficiálne, mimo v podstate. Nechcem mu tu dávať teraz takto verejný návod, ale však akože môžeme to tak asi... Dobre, však dočasné. keď Zmluva dáš, aj všetko bude Dobre. až od toho tak zákonného, dajme na tie 2 lebo týždne, na tie 2 proste- týždne dajme dočasné riešenie, kde je to skúsmo, či mu to pôjde. A začal to Dávame vyjasniť. ti skúšobnú dobu. Skúšobná No doba. však ako, ale vieš ako, lebo ty 2 týždne stratíš. Keď sa to rozme, by sa troška ľudia zvykli, to je môj názor. Ja osobne by som, ja myslím, že budú ľudia proti tomu. Nikto tam čítať nebude. To je to pre iné. Akože, hovorím, zmluvu spravíme ešte až po, aby to No niekto však v nemohol poriadku, napadnúť, to dobré, takže ale zatiaľ akože zámer čím dvoma skôr. riadkami na a potom- dočasné vyskúšanie, tu spraví sa hotovo. Dajme sa dohodnúť, že dočasné vyskúša si na 2 týždne. To môžeme aj do zápisnice dať. Myslím, že tu neporušujeme nič, porušujeme. A dočasné vyskúšanie 2 týždne. Čo? Dobre, tak ja spravím na to nejaké uznesenie, schvaľovať sa to nebude a vlastne budú mu odovzdané kľúče, aby upravil priestory. No, upraví si priestor, keď tam aj Kubo ponúkne Vieš, začal. nepredáva.
Nič nepredávaš. Začiatku. Áno. Kelnu, maletu, každému do ruky. Kasičku a dobrovoľný príspevok. Že budova je asi tie, tak môže poskytovať občasné pochváliť. Keď budú hrať. Ja myslím, že budova je tie, lebo pochváli si to správali. No budova je obecná. Budova je obecná, jak všetky ostatné. To je Tak bola aj iba školku zložka sa ľudov. stávalo v akcíze, len budova je obecná. To je iba zložka, to je ako jedna z myšleniek aj polonice, aká je aj hasiči. To je bola iba zložka, ktorá v rámci obcí fungovala. Ale robili to, hlavne to robili fotbalisti, ale... Dobre, Ešte napadlo, že pri tom zastupovaní, či nemalo by určené rovno aj že v akom rozsahu zastupovanie. Určuje sa to tam? takto. Uznesenie bude také, že som si zisťovala, že obecné zastupiteľstvo volí zástupcu starostu, pani inžinierku Alenu Dubanovú a poveruje ju plnením nevyhnutných úloh súvisiacich s chodom obce. Iné tam nemôžeme dať, lebo tu sú... No však jasne, to je aj tak v našej obci obmedzené. je skoro všetko s chodom obce, lebo my sme malá obec. Aby fungovala takto. Nebude to konkretizované zatiaľ, akože toto, lebo sa to nedá. Jasné, to mi len teraz napadlo. Že... No, to tu mám. To, že bolo rado, mali by sme, že teda, že či to, lebo starosta si určuje. Áno, len Roman si To už prežvihol, on si môže do 60 dní Aj určiť. tak. Potom určujú poslanci. Si dovolia. Dobre, takže toto sme sa asi dohodli. Tak môžeme ísť asi ďalej. A vyvesené to bude kedy? Zajtra. Zajtra? No, aby to išlo čím skorej. Vy tú akciu chcete robiť na výpisku teraz? No my to môžeme rovno k tomu prejsť 29. Mohli by sme, no. Chceli by sme, ja som návrhol teda na základe toho, čo sa stalo Romanovi, chceli by sme tú akciu spojiť tento rok, tentokrát, prvýkrát, takto bude tam veľa ľudí. Tak samozrejme budeme tam robiť ten guláš, dáme tam nejaké hrajiska, keď sa spraví sa tam pre deti, také, jak sa Takú cestu, kde budú mať áno. úlohy a tým sa dostanú na Chceli by sme ihrisko. ešte osloviť jednu firmu, že by sme tam spravili také školenie prvej pomoci. No niekedy toto bolo v kultúráku, ale to keď to spravíme v kultúráku, nebude sa nikto. To mali len Keď to hasiči. spravíme spolu tam, s týmto, tak si myslím, že niekto by to mohol trošičku niečo si z toho zobrať. To by sme chceli spraviť, samozrejme ten guláš, nejaké skákacie hrady a tak. To už máme spraviť spoločne. Potom tam Prípadne, bude- keď tak môžete tam aj nejakú tú skúšku alebo niečo. My sme o tom to vedeli, že teda to ďalšie deti sa bude robiť, ale potom bolo povedané, že sa bude robiť na motokárovej dráhe, neviem teda, čo je na tom pravdy. Bolo to to tam, bolo, no. lebo v podstate my nikdy nerobíme MDD a vždy robíme otvorenie leta. To je vlastne vždycky to vychádza teda väčšinou na ten prvý víkend, keď začínajú prázdniny. Tak MDD bolo na dráhe a my robíme tradičné to otvorenie leta. Akože uvidíme podľa počasia, keď bolo za nejaké extrémne počasie, tak termín sa presúne, ale inak to bude 29. Ono, keď tam budete potrebovať pomoc, tak tam nie je problém od nás teda, či všetci, alebo určití len nejakí ľudia, tam treba povedať predtým, čo. Či zabezpečíme nejaké občasné guláš my, teda si myslím, že on už to bude mať teda v tom 29. to je, to akorát vychádza nejak. Toto vychádza tak do 20. Či nejakú aj polovnickú takú posvetu tam môže tu pán predseda niečo môže povedať, niečo tam môže spraviť. Čím viacej to zveladíme, tým to bude lepšie. Akože. Dobre, niečo skúsim sa sadnúť niečo. Dobre, s nejakým Niečo ako programom. polonici príspevku. Nejakým... To sa dohodneme. Môžeme tam aj strieľať. Chceme tam tri také akcie spraviť za rok. Toto otvorenie leta, ukončenie leta a keď ešte ten futbal možno. Ten hodový. No. To budú tri také akcie, čo tam chceme ako obec robiť. Ostatné robíme potom tú kultúráku a ten majster. Čo sme tam také mali? Neviem, Krovinores, či kúpime stanovi. Krovinores to pánovi Šipkovi ukradli, keď kosil. Stávam, že sa ti nechcelo chce robiť už. Nepočuješ, Stano? Nepočuješ. Nakúpili nový. Takže keď niekomu sa nechce robiť, tak zlomí lopatu. Kúpme nový. On
má ešte Mali dva. by sme kúpiť nový. Má ešte dva? On má dva, ale hlavu mu musím ísť na ne kúpiť, lebo Jaj. to zase, keby mu odišla, to tam mám už nachystané hlavu a Ja hovorím, že nefanguje závitovo. Ja som kúpil jedno na závitovo. Víš čo, neviem, lebo tam mi dal, že aby som kúpila práve podobný závitov. Ja som chcel ešte, s Romanom sme mali rozbehnuté také nájazdy. Chceli sme bytovkám spraviť nájazdy, lebo tam sú tie dva nájazdy úplne katastrofálne. Tam sú tie kocky spojené, to tam otázka času, keď to tam vytopí. Vyrazí tam ten kanál a začal tam vysekať. Môžeme. No, bo ja som aj tým pádom navrhovala, že by sme si dali teraz ešte v júni jedno zastupiteľstvo. Bude musieť byť kvôli tomuto. No, aby sa schválili aj toto, nech sa môžu spraviť tie zmluvy, nech to nebrzdí. A ešte tam máme nejaké Ale bolo by veci, dobre takže... cenové ponuky poslancom rozposlať a nech sa potom, no, každý nech si to pozrie a dohodneme sa už na zastupiteľstve, sa dohodneme, že dáme to spraviť, lebo už to malo sa robiť, lenže to, čo sa stalo Romanovi, stalo sa, už by to sa robilo. Však Roman vybavil už aj, myslím si, že stavebné povolenie na chodník. Malo byť hotové? No, a malo by sa projektovať aj chodníky Horný Konec. My sa mali projektovať. Už teraz malo byť štádium to, že mali sa zahnať peniaze na ten chodník, aby sa mohol realizovať, ale sa to zastavilo, tak uvidíme, čo zastupujúca starostka, keby mala čas trošku nejaké žiadosti nekam poslať. Ešte ohľadom toho nášho osvetlenia na tej ulici, tam sa bude niečo riešiť. No aj to riešil Roman, tam sa mala dávať jedna skúšobná táto, lenže tiež neviem, v akom to zostalo štádiu. Ja som tri stĺpy donesol ako z roboty, také elektrické. Ja som to chcel dať na svoj pozornosť, neviem teda, či môžem, asi môžem, ale chcem tam vyskúšať nejakú solárnu lampu. Takže toto sme aj mali v pláne. To sme mali v pláne. Ale keď to bude na mojom pozemku, neviem, či to je nejaký problém. To není problém. Môžeš, práve že nám by to uľahčilo, my sme tú lampu chceli kúpiť, jednu takú skúšobnú, že keby to bolo dobré a fungovalo by to, my sme tam potom nakúpili viacej. Keby mi aspoň trošku poradil, že čo tam treba a ja. Roman to riešil. On to riešil, sa rozprával, že postavíme tam stĺp a že to tam nemôže byť taký stĺp, že to tam stane. Ja som mu aj poslal, ináč títo lampy, kto mi to poslal? Niekto mi to poslal. Lebo keď sme tam táli tú vodu, my sme hovorili, dajme tam nejakú staničku, alebo dajme tam za 500 € nejaký kábel, ten kábel tam bol obyt, ako už dáme. Dušan, nechceli sme to riešiť káblami, pretože není tam potahnutá ešte voda, není tam ani plyn. Keby sa náhodou časom aj kanalizácia niečo robilo, už keď tam natáhneme my verejné osvetlené, tam bude zavádzať ten kábel. Chceli sme to nechať tak, či sa nebude robiť voda a spravili by sme to potom. Najprv sme vyskúšali, 500 € mala stáť tá solárna lampa. Keby to bolo dobré, by sme tam kúpili viacej tých solárnych lamp a nemuseli by sme ani toto riešiť. Mala byť jedna skúšobná. Keď si ochotný, ty si ju kúpiť tú lampu, tak nám to iba vyhovuje. Víš, nám to iba vyhovuje. Ja si ju pozriem, ja si ju pošlem. Čiže musíme pozrieť aj Roman, v jakom to mal štádiu, zase aby sme kupovali všetko, neviem, jak to mal. Možno, že to v tom šuflíku možno, že bude, lebo... To, že toto... Už to s ním riešil, on aj s tým bol tam na mieste. Ja by som toto zatiaľ nechala do toho ďalšieho zastupiteľstva. Lebo my asi musíme zistiť najprv, v akom štádiu, čo... Teraz sme si volili zástupcu, nikto k tomu nemal akože prístup v podstate. Ja spravím na svoj pozemku. To môžeš, jasné, to môžeš. Akože to môžeš, áno. Len teda, keď by si chcel, tak môžeš počkať a zistíme, že čo, v jakom je to, vieš. To zaplatí obe. No. Počkám, že ja ešte kolaudujem. Ale daj si ju. Teraz. Rozmýšľam, či by nebolo vhodnejšie dať normálne svetlo pred každým tým domom a normálne tam jeden elektromer, ktorý by mal zo svojej spotreby. To je tak malá spotreba možno, lebo tú lampu a batérie, keď kúpiš, nevidím to celkom, to dosť draho vidie, že ty za 5 rokov nespališ toľko elektriky, čo za tú lampu. To neviem. Takže neviem, či to, aké batérky odchádzajú, tá batérka vydrží maximálne 8 rokov a za ďalšie peniaz. Takže možno keď si naťahol cez maličký elektromer a možno vo všetkých tie doma, že by to vôbec prípadne preplácal nejakú formu dachu, ktorú ja by som skôr videl. Že by to bolo ako, aby sme nemuseli na župu žiadať, že župu o povolenie. Koľko nám tam dávajú dáru na to? Na čo, na tú baterku? No však týto, čo nie. To je ako sa robí na baterku. To nie je to ako to životnosť. Lebo tie batérie nie sú až také ako ešte, neviem. Zatiaľ ostaneme pri tom, že keď je ochotný si ju kúpiť, nech si kúpiť. Čak pozrieme najprv, v jakom štádiu to je, vieš. Ja vám to som bol. Môžem donesať, keď sa musím. Tam môže dať na kábel, takisto. Na zozvolu.
Mne sa to zdá stále ako, že budeš mať 4 dní zamračené a nedobíš. Ja fotovoltaiku mám rád, ale neverím tomu. Ja si myslím, že to sa dá určite dobíjať aj nejakým pevným zdrojom a keďže tam žije, má tam svoju prípojku a keď mu to nebude fungovať, tak sa to napojí. Čo ja viem. No je to tam akorát, že nestačí. Tam sa dá, toto som s tým ja konzultoval s Romanom a tam je to také, že dá sa to spraviť aj tak, že keď tu bude tá baterka, slabá kapacita, tá lampa to vyhodnotí a dá potom menšie lumeny. Tá lampa, takže sú aj také. On to bude mať, tam je na úrade ten šuflík, je ho ešte zamknutý, tam si myslím, že to bude. Tam to bude. Ja si tiež myslím. Tak preto ja hovorím, že navrhujem, že počkať, kým sa k tomu dostaneme, uvidíme, že čo. Ale moc nemá tým dôveru. On práve, že ja tiež viem, že s nekým sedel, že... On nemá tomu až Roman až tak... Práve, že sa malo ísť niečo už realizovať, takže... Oni sa boli prejsť a on... A on hovorí, že niekde sa chceli pozrieť niekde to dole v Čiernej vode a hovorí, že až tak nemám tomu až takú dôveru, ako Roman, to ja ti neviem povedať. Takže mi spomínal, že niekde pri Čiernej vode také niečo, že... Mne hovoril, že vo Zvončine tie lampy majú a ja som mu tie lampy odfotil a poslal som mu to pri výštuku, jak sa vychádza z výštuku na Šinkvice. Tam je križovatka 18, sú 4 takéto lampy mimo obce, takže tam to je. Ja som mu vtedy volal, nech zavolá tej výštudskej starostke. On jej teda aj volal a nepatrilo to im, ale patrí to LS-ku. Tak som hovoril, že treba zistiť niekoho v LS-ku, aké tam tie lampy používali, či to tam funguje. Alebo sa tam ísť prevesť, keď to bude teraz v takomto období, jak dneska dobre spíte slnko chvíľku, ale bolo teda zavračené, stále pršávalo, nedobíjalo to a keď sa tam dneska večer, kde sa išli niekto prevesť, zbadáme, že to svieti, tak je to dobré asi. LS-ku to patrí, áno. No. Ja mu zavolám, že požičí. No, LS-ku to patrí, 4 solárne lampy, alebo 3 sú tam. To je tam niekde križovačka, že má tie vené. Áno, to je LS-ku. Ja mám aj video tých lamp, som to natočil. Môžem vám to preposlať. Ja skúsim spokojne, pretože ešte žije, aby s tým spokojný. Ale kľudne, keď večer sa budete nudiť, môžete ísť. Ešte to detské ihrisko vlastne musíme zistiť. Tam sa malo už na Kocimere ísť preto. To som ho natočil. To je tá výstava. Tam sa mala robiť výstava. To majú solárne panely a to všetko. Keď ešte neobjednával lampy. To je rôzne. Nie. Ešte máte niečo? A tam kľudne sa môžu spreviesť a tam tie lampy je reálne zbadať, ak svietia, takže. A musia byť dobré, lebo sú na nejakej 6-metrovej výške 7, takže sú vysoké to. Rovno sú dobré. Nebudeš tak predstavovať. Treba sa opýtať, ja neviem. Ja nehovorím, že to, čo mal Roman zistené, tak to boli nejaké 500 €, lampy. Ja nehovorím, že toto je 500 € konkrétne. Treba sa tam ísť previesť, treba to zistiť. Na Leskoci dám kontakt, potom mám tam tiež známych. Ešte niekto máte niečo do... Tie nájazdné cenové ponuky, keď boli, tak to potom si preberáme. Však to na tom ďalšom tým pádom musím sa k tomu dostať. Neviem, tuto Roman hovoril, že tej Fráňovej, že sa opýta, tuto tá cesta, že sme dali na projektu a na nejakú výzvu sa zapojili tuto dolu. Neviem, či sa to projektuje. Tam sa malo najprv zamerať, že aspoň to Roman hovorí, že sa zameral, že pokiaľ majú vlastníctvo a s tým sa najprv musí prejednať s tými ľuďmi, Gitka, že tam máte akože pozemky, že či to sú ochotní akože vypustiť na tú cestu, lebo niektorí majú že až po potok. Áno, ale najprv sa musia asi s tým spraviť nejaká zamera, alebo či to zamerať a potom robiť nejaká si ten projekt. Áno, však to Lukáš tu hovoril, že by to, áno, to neviem, ako je v akom štádiu. že by boli ochotní tí ľudia, keby sa tam buduje cesta, tak by sa spravili zmluvy, že by to odovzdali. To by sme mohli podať, máme, že by aj GIS pozrieť, že tam máme pozemky na tých 6 metrov. No, že to vieme tam. A oslovíme ich. Či by mali zájem, ako to predať, ako obce by sa mohlo, lebo inak to nemá sa možno zafinancovať. Áno, však mala tam byť tá pani, mala povedať, koľko by stál ten projekt tam na to, keby robila tú cestu. Lukáš to zistoval, Krfnák, tam tuším. Ale tam on hovoril s tými vlastníkmi, že tam by nebol problém. Nebol by problém, akurát robili problém na to Konopáskovom, oni to majú ešte tých Dolán.
Aj tam aj starostka teraz volá, no. Konopásku a Gulda, či Guldanová, aj tá druhá, no. Ty tuším hovoril, že... Majú ešte záhradu? Oni tam majú záhradu, no. si spomínali. Oni nechceli, tuším, ten kúsok. Tak by sme ich oslovili. Ale tam už všetci súhlasíme, ne? Tak asi máme všetko, že? Tak ešte by som otvorila diskusiu, ak by ste mali niekto ešte niečo. Dajte sa. Neviem dobre rozumieť, čo si tam medzi sebou hovoríte, a ešte nám zareagovať aj napríklad teraz na tú cestu, tam Kopotok, mení sú vlastníci boria, to bolo odkúpené, keď nám robili tú cestu, tak tá, že sa odkúpilo od tých vlastníkov. Je tam teda, koľko tá cesta je. Minule sa rozprával o tom, že keď sa tam chcela vybudovať cesta, treba to najprv preveriť, aká tam môže byť cesta, koľko na to treba metrov, šírka. A potom teda, akože sa môžu oslovať vlastníci, ale čo je teraz cesta, tá je obecná. Obec odkúpila. Takže to je niečo nové, čo neviem, či máte o tom. Viete, aká je tá situácia, ale to, čo je tam, je obecné. Bolo to Kopotok niektorých vlastníkov, aj sa zamenilo Vlado Izakovič túto, takže cesta je obecná, ale je to, ja neviem, či 5 metrov alebo koľko veľa toto. Nie je to 5 metrov, Ľudko. Prosím? Nie je to 5 metrov. A Lukáš ich oslovil všetkých, všetci súhlasili, je to že pustia z polúka, ešte Škultetiovi vlastne na ten kovy. že pustia z pozemku, všetci súhlasili okrem Konopáskových. Áno, to sme Tam teraz Roman mali vlastne... zákatku, že či pustia to alebo nie. Ale všetci s tým akože súhlasili. Len my, keď sme tu mali toho projektanta, ešte čo doprojektovával tie chodníky, tak mala sa tam ísť tiež pozrieť a dať nám nejakú cenovú ponuku, že čo by stál ten projekt. Lebo zatiaľ začali by sme samozrejme projektom, len teda nevieme zatiaľ. Ja sa chcem ešte No, jak to nacenila? Je aj zastupiteľstvo, určite keď ste kandidovali, tak ste mali nejaký zámer niečo pomôcť pre tú obec, pre obyvateľov, niečo vybudovať, opraviť, že teda žijeme tu aj naši potomkovia, alebo budú niektorí. Lebo vychádzajú rôzne žiadosti, aj teda o tom malokarpátskom partnerstve sa to neplatilo, je tam niekto, ale teraz napríklad hovorí okolo 100 000 dodových na cesty, na chodníky a niektoré veci, čo tam teda bolo schválené, lebo ešte za mojej teda funkcie sa nám podarilo po 8 rokov tam vybaviť 1 200 000 do toho združenia a vychádzali na rôzne výzvy, ak teda víte z vlády alebo nejakého ministerstva. Neviem, či sa to sleduje, alebo aj vy, teda to je len môj názor, však vy ste zastupiteľstvo, ale musíte podľa môjho názoru si nejaký zámer spraviť, že chceme niečo vybudovať, opraviť kultúrny alebo domskú cestu, chodník. Treba na to pripraviť projekt, lebo nie, jak predchodca hovorí, že teda to sú projekty do šuflíka, keď nebude projekt pripravený, spracovaný a stavené, tak vyššia výzva, to trvá možno 2-3 mesiace termín, a keď to není pripravené, tak sa to nestihne. Ja netvrdím, že teda každá výzva, ktorá vychádza z ministerstva niektorého, že teda musí byť úspešná, ale teda ako tu z obcí, nikto tu nejaké zázraky z tých obecných peňazí nevybuduje väčšiu akciu, ale škoda teda tých obecných peňazí, čo sa vyberú dané a niektoré poplatky, dá len akože to použiť na nejakú stavbu obce alebo niečo riešiť. Že určite treba, ministerstvo financí vypisuje jednoduchú výzvu, čo sú tam z letnej strany pár nejakých dokladov, do 15 000 a rôzne iné, ja neviem teda, aké veci vychádzajú, ale či sa to ľahko sleduje, alebo len tak je to ako pase, že teda... Máme na to človeka, ktorý... No, môžete kľudne, povedzte, vy viete viac, ale mám na to tiež... Vyšla teraz po 4 rokoch prvýkrát z ministerstva financí, čo aj cez teba sme dostávali peniaze, že sme za to porobili veľa. Lenže tým, že prihlásiť sa tam dokážem, ale starostovi sa stalo to, čo sa stalo a on s jeho občianským sa muselo to podať do 31. mája elektronicky. A to výzva vyšla 6. mája a do 31. mája mu sa to 9. mája stalo. Takže tam my sme nemali šancu to spraviť. A keď sa bavíme ja len o tých... hovorím, že prvýkrát teraz konečne dalo ministerstvo financí, že netreba k tomu projekty, netreba k tomu nič, dalo sa to pýtať na kapitálku, nie na bežné, na kapitálku. A teda aj sme rozmýšľali, my sme chceli dať, že na okná aspoň kultúrneho domu, lenže už sa to nezrealizovalo. Je tá situácia teraz špatná, ja teda len... Takže nedalo sa to, aj teraz si bude ona musieť vybavovať,
lebo s úradmi sa komunikuje už len elektronicky a budeme musieť jej vybaviť mandátny certifikát, aby mohla teda aj pečať. Lebo vychádzajú stále nejaké výzvy aj na obnovu, aj rekonštrukcie, také, takže keby bola možnosť nepodať tú žiadosť. Teraz to začalo len. Áno, ale aj tie chodníky teraz riešime stavebné, teraz bolo vyvesené, čiže ono, jak ste aj povedali, bez stavebného sa človek nevie zapojiť do týchto chodníkov a týchto vecí komunikácií, takže. Áno, potom sú aj teda doslova organizácie, lebo ľudia, čo sa tomu venujú, samozrejme, že chce za to niečo zaplatiť, ale ako sám dneska je tak náročné tie doklady, čo sa tam dávajú, že to ťažko sám hovorí, že sa tomu nevenuje správy dobre, že teda možno za nejaký poplatek, že sa dá aj pripraviť aj celá konkrétna žiadosť pre... No tak to sme riešili aj tú žiadosť za migrantov, keď bol Radko. Lebo tiež nám to robila jedna firma, taká veľmi seriózna z Banskej Bystrice, lebo ináč by sme tých 13 000 nedostali. Ešte to bolo tak narýchlo, aj sme museli osloviť ministerstvo, lebo vedeli, aká to je situácia, že sa vzdal starosta, tak povedali, že keď by aj sme to nestihli, že môžeme to, dali by nám ten termín na tú lehotu posunúť, ale teda sa nám to podarilo vtedy. No, čo sa týka malokarpatského partnerstva, tak to sme s Romanom preverovali, len tým, že bývalý starosta celé 4 roky to neplatil a vznikol tam dlh nejakých, neviem, by som teraz klamal, do 10 000 eur tam bol, 8 000 asi tam bol dlh, plus na tento rok zaplatí ďalšie 3 alebo koľko, takže bolo by to 10-11 tisíc. Tak sme sa dohodli, že nebudeme to doplácať, nemá to nejaký význam, že sme teraz nastúpili a minuli 11 000 na niečo, čo to nepotrebujeme, ale Roman dostal za úlohu nájsť nejakú inú firmu, s ktorou by sme začali spoluprácu a mi hovoril, že ju našiel a už niečo začal, len teda stalo sa to, čo sa stalo. Takže malokarpatské partnerstvo, tým pádom tam pokračovať nebudeme vôbec. Tam by sa platilo paušálne, že len by vybavil voľaký projekt a sa vyplatilo iba za ten projekt, ja neviem, 2 500 a podobne. A neplatilo by sa zbytečne preč. Toto, čo teraz Roman nadväzoval na nejakú novú firmu, tam by sa platilo paušálne, presne tak. By sa platilo paušálne. A on mi hovoril, tuším, 500 eur za nejaké výzvy, do ktorých sme zapojili, alebo by sa to platilo až vtedy, keď tá výzva by bola zrealizovaná. Tak. Vtedy by sa dávali nejaké percentá alebo také niečo. Ale to malokarpatské partnerstvo, to sme za možno, že 2 mesiace sa tým zapodievali, ale tam by sme museli doplatiť 11 000 a nemalo to tam. Tam bol špatný pohľad teraz na nás, pretože tam skôr si chceli sa tieto veci vybavovali a s tým, že tu sa neplatilo tie 4 roky, tak my by sme ani k tomu projektu neprišli. Nebola tam perspektíva. Keby s tým bývalý starosta Romanov predchodca pokračoval, že by sa to platilo, tak už teraz by sa nám tam možno podarilo niečo vybaviť, ale tým, že sme tam ostali neplatiči, tak je teraz úplne... Hlavne pokladu a teraz osvetlila, ako z tých penáze čerpajú. To není, že ako spravili voľadok dobré projekt, skúsia všetko, ale tu boli aj peniaze za tým. Za to sa to združenie voľakedy zakladalo, že teda sme videli, že preto vôbec môže dojsť nejaké financie, čo nebolo možné. Áno, povedal len do toho združenia, taká bola podmienka vlády. Ja som ale chcel vysvetliť tú otázku, že prečo sa tam s tým malokarpatským partnerstvom nepokračuje, tak pretože Peter Fandel tam nechcel platiť, neplatilo sa to, ostal tam dlh a teraz by ten dlh doplácali, ale aj tak by sme nevybavili asi nič. Pozerali ako neplatičov na nás. By pozerali na nás ako na neplatičov. A Peter sa ohradzal tým, že neplatilo ani Ružindov, ani ešte nejaká obec, tak neplatilo ani on. Takže tak. Preto malokarpatské partnerstvo pre nás zhaslo. Máte ešte niekto niečo do diskusie? Tak ďakujem všetkým.